V roku 1968 sa Bratislava stala miestom významnej udalosti v oblasti medicíny. Dňa 9. júla 1968 uskutočnil lekársky tím pod vedením profesora Šišku a docenta Kuželu na chirurgickej klinike prvú transplantáciu srdca v bývalom Československu a zároveň vo východnej Európe. Dejiskom udalostí sa stala Partizánska ulica. Jedným z najsilnejších momentov tejto historickej operácie bol zásah kňaza, ktorý zohral kľúčovú úlohu pri získaní súhlasu rodiny darcu. Keďže išlo o prvú operáciu tohto druhu v Československu, neexistovala legislatíva ani bežná prax týkajúca sa darcovstva orgánov. Rodina zosnulého spočiatku nesúhlasila s odberom srdca, pretože v tom čase panoval veľký strach z niečoho tak neznámeho a revolučného. Po nekonečných 12 hodinách rodina súhlasila a dala tak príležitosť jednému vyhasnutému životu zachrániť druhý. Operácia trvala viac než 5 hodín a darcom srdca bol 46-ročný muž, ktorý utrpel smrteľné poranenie mozgu pri páde z balkóna. Príjemkyňou bola 54-ročná žena menom Šarlota Horvátová, ktorá trpela kombinovanou chlopňovou chybou a bola úplne imobilná. Napriek tomu, že nové srdce začalo svoju činnosť hneď na prvý elektrický impuls, v tele pacientky fungovalo len približne 5 hodín. Pacientka zomrela na následky iných závažných ochorení, vrátane ťažkého poškodenia pečene, pľúc a obličiek. Zlom nastal až v 80. rokoch po vynájdení cyklosporínu, lieku podporujúceho hojenie srdca, vďaka čomu sa transplantácie srdca postupne stali bežnou liečebnou metódou. Na Slovensku sa prvá úspešná transplantácia srdca uskutočnila v roku 1998 v Národnom ústave srdcových a cievnych chorôb v Bratislave. Kolektív lekárov a sestier pod vedením kardiochirurga Williama Fischera transplantoval srdce 58-ročnému pacientovi, ktorý žil s novým srdcom 9,5 roka. Odvtedy sa transplantácie srdca stali štandardnou liečebnou metódou pre pacientov s chronickým zlyhávaním srdca. V Bratislave sa ročne uskutoční približne 20 transplantácií srdca s priemerným vekom pacientov približne 51 rokov.